Dobre, tak čaute ľudia. Tento server je najlepší. Nakliknete si tu, že ak hrávate Grove Garden, tak si tu nakliknete, že napríklad bude vás to informovať, keď budete mať nejaký seed shope, v ktorých si vyberete. Napríklad vyberete si Giant Pecan alebo Sugar Apple. Môžete si aj viac ich vybrať. Potom do Gear Shopu dáte Continue. A keď to bude v shope, v Grove Garden, tak vás to pipne, že je to v shope. Môžete potom nabehnúť do Grove Garden a kúpiť to. A to isté aj s Gear Shopom. Potom tu môžete, dáte, že iStocks, vidíte. Toto je teraz všetko v shope. No a napríklad si tu môžete písať s ľuďami a môžete si tu napísať proste, že aj Trade Dragonfly alebo Red Fox a proste ľudia vám tam napíšu, že či majú na to zájem alebo nie. Lenže je to v angličtine, takže budete musieť písať po anglicky, ale môžete si potom to aj preložiť. Takže tu máte napríklad toto, neviem čo to je. Tu máte napríklad trading, chat, pet eggs. Toto je to, že teraz napríklad je common egg. Pre chvíľu bolo paradise egg. A úplne vás to bude informovať. Potom aj, že aké je napríklad wheat, že bude tropical rain, alebo proste hociaké tie eventy. Tak. Vidr, hej. Ja som si tu vybral Windy, Tropical Rain a no to je jedno. Takže bol by som rád, keby sa tu prihlásiť, že keby tu vlastne idete na tento server a podporíte ho. Takže bol by som rád, veľmi. A sú tu rôzne súťaže. Dám link na tento server do popisku. A je to anonymný server. Píše tam niekedy Sam Gentle. A je to vynikajúci server. Už iba vďaka tomu, že vám to predpovedá, čo bude napríklad za nový update a že čo tam bude, alebo cítite sa proste jak Gentle tunak. Úplne jak Gentle. Dobre, tak čus.